Dnes krátko pred 7 hodinou ráno došlo na trati medzi Svätým Jurom a Račou k jednému z najväčších železničných nešťastí na Slovensku v poslednom období. Pri náraze boli úplne zdemolované lokomotívy oboch vlakov, ako i niekoľko vagónov. Záchranné týmy sa na miesto nešťastia dostavili niekoľko minút po havárii. Vďaka jednému z nich, najmä šéf-pilotovi Slovéru Jozefovi Matému, vám môžeme poskytnúť aj tieto exkluzívne zábery. Zdravotníci z Pezínka, Modry a niekoľkých bratislavských nemocníc priamo na mieste nehody ošetrili všetkých zranených, z čoho bolo 15 detí. Vďaka ducha prítomnosti vlakvedúcich a rušňovodičov oboch súprav, ktorí aktivizovali rýchlo brzdy a za jazdy vyskočili, nedošlo k smrteľnému zraneniu. Príčinou zlyhania ľudského činiteľa bližšie potom po vyšetrení vyšetrujú za prvé orgány v trestnom konaní a orgány, ktoré vyšetrujú železničné nehody u nás priamo. Podľa vyjadrenia zdravotníkov 4 desiatky cestujúcich utrpelo ľahké a 2 ťažšie zranenia. 2 z priamych účastníkov nehody sme navštívili v nemocnici na bratislavských Kramároch, kde sú na pozorovaní. Na moment havárie si spomínam pri revízii cestovných lístkov na menšie cuknutie a potom si nepamätám nič, až keď ma prebral kamarát z dverí, na ktorých som bežal. Bol vlak v čase zrážky plný? No, v tých vozoch, ktorých som robil, tak nebolo tam moc ľudí. Lebo ja som mal prvé 3 vozne pridelené. Ako si na moment havárie spomínate vy? No asi pri čítaní novín teda som čítal noviny a zrazu som počul teda veľký tresk, jak sa povie. A padol som dolu, udrel som si hlavu dozadu, padol som dolu. Potom viem o tom, že ma niekto dvihol a išli sme akože smerom ven. Ako hodnotíte úroveň záchranárskych služieb? Bolo to dosť dobré, rýchle. Škody na majetku ešte nie sú vyčíslené, no nesporne dosiahnu niekoľko miliónov korún. V priebehu dňa bola zabezpečená náhradná autobusová doprava. Trať spriaznili v podvečer.